Takže ahojte, hlásim sa zase z cesty. Ideme tuto takto, kráčam si takto lesom. Pár mi hodenky pípli, takže prvých 100 km mojej túry z Donoval je za mnou, takže ešte zvyšok treba prejsť. Takže len to som zatiaľ toto chcel. Tak, čaute zatiaľ. Ahojte, pozdravujem z Vyšehradu. Tuto odtiaľto som došiel, tuto po tej lúke krížom sem hore. Takže urobíme výhľad, aký je počasie, vypadá pekné. Takže a mi rozcesník, takže výhľady. Paráda. Krása a krása. Tak zatiaľ. Takže ahojte priatelia, toto je dneskajší deň, koniec môjho dňa, Fačkovské sedlo, 37 km, idem sa nikam nájsť do Salošu, Klak a aj ubytovať a uvidím dneska koniec, tak zatiaľ čaute.